aby si Tomáš trošku odpočal. Můžete si připravit další otázky na Kamila a na Tomáše. Teďka se pojďme věnovat Samovi. Его хорошо знает местный зритель, он на октагоне выступал, выигрывал и приобрел популярность. Jeho veľmi dobre poznajú svoji a vyhrával Octagon. И поэтому у него здесь много болельщиков. Preto on má veľmi veľa poklonníkov, fanúškov. Наверное, Самуэль дать им слово, да? Má slovo. Okay. Ja sa opýtam, ako si sa dostal na Fight Nights? Ako som dostal, tak cez môjho kamoša z takého sparinga sa spolutrenujem cez Maťka a cez organizátorov sme sa nejak dokopy ma oslovili a spolu sme to, či by som mal záujem, čo samozrejme som mal hneď enormný záujem o to, tak sme sa hneď aj dohodli, sa dá povedať, že za 5 minút sme boli varení, pečení. Ty si vlastne mal na Octagone, nehovorím, že nejakých slabých superov, ale predsa tá kvalita Fight Nights je vyššie. Bude to tvoj najťažší zápas, alebo bereš to ako bežný fight? Tak ja som profi v kariére naštartoval pred 2,5 rokom vlastne MMA a ani som nepočítal, že za 2,5 roka, vieš vtedy, že budem zápasiť na Fight Nights. Tá kvalita je určite lepšia, však je to organizácia v top 4 na svete podľa mňa, takže aj tá kvalita tých bojovníkov bude k tomu zodpovedať, ale tak ja sa na to teším, nemám žiadny tlak na sebe, ja si to idem užiť celé, budem doma v Bratislave, mám vždy dobrú podporu v tribunách, takže verím, že to bude aj teraz tak a že pôjdem za 10-0. Ešte možno otázka, ak vyhráš tento zápas, to je možno aj pre pána Jajkeľa, chceš ostať vo Fight Nights, alebo budeš radšej preferovať Octagon, kde má zmluvu, alebo je to na dohode? Tak momentálne mám voľný Octagon na Fight Nights, samozrejme keď vyhrám, tak pre mňa určite asi bude prioritnejšie sa zamerovať už na Fight Nights, keď budú mať o mňa záujem, takže budem rokovať a budem určite asi chcieť, aby som ďalej zápasil vo Fight Nights. Ako týmto zápasom by som sa tu chcel udomácniť a ukotviť.